Oplatí sa investovať na vlastnú päsť? Dokáže vôbec jednotlivec sledovať vývoj na trhoch? Aj o tom sa dnes budem rozprávať s Romanom Vitáskom. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže dnešnou témou budú retailoví investori, tí teda, ktorí investujú sami. A skúsme si tak zadefinovať, že kto je to ten retailový investor. Samozrejme. Tak najskôr treba povedať, že na trhu, na kapitálových trhoch sa teda stretávajú retailoví investori a profesionálni investori. Tých retailových investorov je teda podstatne menej, lebo na západných trhoch, teda hlavne predovšetkým v Amerike a v Európe, je 80% všetkého objemu vlastne obchodovaných cez profesionálnych investorov. Naopak 20% je zhruba iba sú retailoví investori. Tí retailoví investori, retail teda pochádza z toho slova, že malí, sú to väčšinou teda malí investori a ak by mali byť definovaní, tak sú to investori, ktorí to veľakrát robia ako hobby, majú menšie objemy peňazí, ktoré sú ochotní alebo schopní investovať. Čiastočne im môžu chýbať skúsenosti, vzdelanie finančného zamerania samozrejme. A úplne najdôležitejšia veličina, že proste nemajú toľko času sa tomu venovať, lebo veľakrát majú povolanie, ktorému sa musia venovať a toto investovanie majú kvázi iba ako takú doplnkovú aktivitu. Oproti ním teda stoja tí profesionálni investori. Dá sa povedať, že toto sú neprofesionálni, aby sme niekoho teda nejak nezhodili, ale... To neznamená, že sú neprofesionálni. Oni dokážu rovnako mať svoje výhody, ale nemôžu hrať tými zbraňami, ktorými hrajú profesionálni investori. Teda tí profesionálni investori, dá sa povedať, alebo oni to robia kvázi ako povolanie, ktorému sa venujú minimálne teda 8 hodín denne, väčšinou dlhšie. Majú za sebou analytické týmy ľudí, ktorí im pomáhajú tie jednotlivé investičné trendy sledovať a analyzovať. Čiže v podstate proti úplne inému investorovi oni na tom trhu vystupujú. Aby som to prirovnal k takému niečomu, že teraz za to, že mňa baví bicyklovať, tak to neznamená, že automaticky môžem ísť na Tour de France súťažiť s profikmi. Vlastne na finančných trhoch vďaka tomu, že teraz si ktokoľvek môže stiahnuť akúkoľvek investičnú aplikáciu, tak aj takýto retailový investor sa vlastne relatívne ľahko môže dostať na trhy, kde robí rozhodnutia a veľakrát proti nim práve stoja tí profesionálni investori. Lebo to, že oni chcú kúpiť nejakú akciu, akúkoľvek, tak to znamená to, že niekto iný chce ju predať. A to, že oni si myslia, že pôjde hore, tak ten, kto ju chce predať, si naopak zase myslí, že pravdepodobne pôjde dole. A teraz je to vlastne súboj tých jednotlivých ideí a tých jednotlivých myšlienok za tým, že kto má pravdu a vlastne v tom čase sa väčšinou to ukáže. Je ten retailový investor schopný sledovať to dianie na trhoch, alebo vedie to tak nejako predvídať, alebo možno sa mu to nejakú dobu bude dariť, získa presvedčenie, že mu to ide a možno na základe toho bude robiť neskôr chyby? Sú aj retailoví investori, ktorí to dokážu, čiastočne to dokážu, ale väčšina, keď sa bavíme ako celku, tak hovorím, že práve z toho dôvodu, že nemajú taký čas a nemajú také prostriedky a veľakrát skúsenosti, tak to sú potom tie najčastejšie chyby, často podliehajú emóciám a to sú tie najčastejšie chyby, ktoré potom robia. Naopak, tí profesionálni investori majú predsa len tie výhody, či už v tom, že majú lepší možno prístup k informáciám, ku kvalitnejším informáciám a tak ďalej a tak podobne, čo práve tí retailovi nemusia mať. Aké sú teda tie najčastejšie chyby, kebyže ich vieme už tak zhrnúť, ktoré robia retailoví investori? Tak treba povedať, že aj profesionálni investori teda sú iba bežní ľudia, ktorí tiež častokrát podliehajú emóciám, rovnako retailoví, ale tí retailoví majú väčší sklon podliehať tým emóciám práve preto, lebo nemusia mať dostatočne diverzifikované portfólio. To znamená, že môžu mať väčšiu časť investovaných iba v jednotlivých pozíciách, alebo môžu mať väčšiu časť investovaných peňazí, ako sú reálne, ako je ich nejaká komfortná zóna. To ich vlastne viacej akoby vťahuje do toho sledovania to, a ono to není iba o tom sledovaní, ale aj o tom správnom vyhodnocovaní tých informácií. A potom sú viacej náchylní robiť emocionálne rozhodnutia práve vtedy, keď treba si akože držať zdravý odstup a zdravý rozum. Potom samozrejme, že okrem diverzifikácie a správnej alokácie, tak sú to práve že veľakrát tie skúsenosti, ktoré tí
tým, že možno, že nedokážu vidieť toľko podobných situácií z minulosti, tak sú niektoré situácie pre nich nové a nedokážu na ne správne reagovať. Povedzme si to aj na nejakom príklade, napríklad akcie Tesly. Niekto si povedal v minulosti, že to bude rásť možno do nekonečna, nakúpil len akcie Tesly, všetko na to stavil, dal do toho možno všetky svoje úspory. A teraz napríklad tieto akcie nie sú tak vysoko, ako boli. A možno si ten investor povie, že ja ešte vydržím, ja budem čakať, ale nenakupuje nič nové. Čiže to portfólio má len Tesla, takto vyskladané. Áno, Tesla bola samozrejme jedna z mnohých kapitol. Teraz taká tá posledná kapitola, čo je momentálne na trhu, je umelá inteligencia. Samozrejme, že v momente, keď sa všetky bulvári a médiá začnú písať o tom, ako umelá inteligencia zmení svet a ako všetci poskytovatelia ETF fondov začnú tvoriť nové ETF fondy na umelú inteligenciu. Až vtedy sa to väčšinou dostane v nejakej forme k retailovým bežným investorom. A to je väčšinou čas, keď už je neskoro, keď už tie najväčšie výnosy boli urobené a vlastne tam nastupujú na vrchole toho cyklu, preto sú náchylní potom mať vlastne straty. A to ich potom dáva do pozície veľakrát ako každého investora, že keď už majú straty, či majú držať, či majú dokupovať, alebo majú predať. A veľakrát tie rozhodnutia, ktoré potom robia, sú skôr emocionálne a nie sú založené na nejakej analýze a na nejakých faktoch. Ako by mala vyzerať taká tá správna diverzifikácia portfólia? To samozrejme záleží od toho, že či sa bavíme o mladom človeku, či sa bavíme o človeku, ktorý má teraz nejaké krátkodobé ciele v podobe toho, že potrebuje si našporiť na nové auto, kúpiť nový byt. Čiže môžeme mať dvoch ľudí v rovnakom veku a môžu mať odlišnú potrebu na alokáciu portfólia, ale samozrejme, že keď takýto človek má tak štandardný model je to, že keď je to mladý človek, ktorý má ešte veľa toho pred sebou a jeho príjmy nie sú priamo závislé od toho, že ako sa vyvíja akciový trh, tak najväčšiu časť portfólia by mal mať práve v akciových fondoch. Ako to vyzerá u tých retailových investorov? Keď takto by to malo vyzerať, my sme sa už rozprávali, že väčšinou to majú zle, nejako takto rozložené, čiže vsádzajú väčšinou na čo. A ešte by sme si možno mohli povedať, že z minulosti nejaké príklady, kedy aj títo investori možno z dôvodu paniky prišli o svoje investície, alebo nejako sa to nevyvíjalo podľa ich predstav. Tak častá chyba je, že majú príliš veľa peňazí alebo kapitálu investované v malej vzorke investícií alebo akcií, ktorým si myslia, že krátkodobo, alebo to, čo sú také módne trendy. Hovoril som to o umelej inteligencii, predtým to boli elektromobily, Tesla. Predtým môžeme ísť kamkoľvek do histórie sa pozrieť, či bola to internetová bublina, potom to boli rôzne banky a tak ďalej a tak podobne. Čiže majú veľmi úzko poskladané to portfólio. To je jedna vec, čiže tým, že majú strašne vysokú alokáciu, tak potom často sa na to nepozerajú s odstupom. A to je to vlastne jedna z tých hlavných vecí, ktorá retailovým investorom potom môže chýbať. A potom príde nejaká neočakávaná situácia na trhu, niečo sa stane a všetko to. Presne tak, ale panika rovnako postihuje aj profesionálnych investorov, akože to zase netreba povedať, že profesionálni investori nie sú ľudia, aj oni majú svoje emócie, ale tým, že už zažili viacej tých situácií, tým, že viacej dokážu rozoznať fakty od iba nejakej paniky, tak dokážu viacej to portfólio potom nasmerovať v závislosti od toho, že čo hovoria čísla a čo hovoria fakty. A mnoho retailových investorov a niekedy aj finančných sprostredkovateľov si myslí, že má takú tú predvídavú vlastnosť a presne vie, kedy vstúpiť do toho trhu, kedy nakupovať a kedy predávať. Dá sa takáto vlastnosť vôbec mať? Je to pravda, že veľa investorov, teda predovšetkým retailových, si myslia, že dokážu časovať trh, že vedia, kedy je ten správny čas, kedy nakupovať a kedy predávať. Problém je taký, že fakty a analýzy to nepotvrdzujú. Práve naopak, to ukazujú to, že časovanie trhu je takmer nereálne. A majú s tým problémy všetci investori naprieč investičným svetom, lebo je to extrémne ťažké
finančný svet a ten trhový mechanizmus je tak náročný, tam vstupuje tak veľa faktorov, že veľmi ťažko dokáže niekto povedať, že kedy je ten správny čas. Ten rozdiel je taký, že profesionálni investori sa nesnažia časovať trh, ale snažia sa pochopiť, že v akej fáze napríklad investičného cyklu sa nachádzame. A vzhľadom na to sa snažia to portfólio správne alokovať. To znamená, že keď je na trhu povedzme viacej takej chamtivosti, snažia sa byť viac defenzívnejšie a naopak, keď sú tie príležitosti na nákup, snažia sa zase naopak rebalansovať to portfólio. To je o mnoho dôležitejšie, ako reálne si myslieť, že vedie, že kedy treba vstupovať a kedy treba vystupovať z trhu. A to je asi ten najväčší rozdiel medzi tými retailovými a profesionálnymi investormi. Súhlasím. Ďakujem, Roman, veľmi pekne, že ste si našli čas. A ak vy chcete investovať svoje peniaze, tak kontaktujte IAD Investments alebo svojho finančného sprostredkovateľa. Upozornenie. Tento materiál je marketingovým oznámením. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si predajný prospekt, štatút a dokument s kľúčovými informáciami pre investorov fondov IAD Investments, správcovská spoločnosť, akciová spoločnosť, ďalej len IAD v slovenskom jazyku v sídle IAD, na predajných miestach v sídle depozitára alebo na www.iad.sk. Pre viac informácií sa obráťte na svojho finančného sprostredkovateľa alebo na www.iad.sk. Hodnota investície do podielového fondu sa môže aj znižovať a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. S investíciou do podielových fondov je spojené aj riziko. V súlade so štatútmi podielových fondov môže podiel cenných papierov vydaných štátmi a medzinárodnými organizáciami uvedenými v prílohe štatútov jednotlivých podielových fondov prekročiť 35% hodnoty majetku vo fonde, pričom tento podiel môže dosiahnuť až 100%. IAD je povinná vyplatiť podielový list podielového fondu, prvý realitný fond a korunový realitný fond bezodkladne, najneskôr však v predĺženej lehote 12 mesiacov. Majetok vo fonde prvý realitný fond je podľa podmienok osobitného zákona investovaný najmä do nehnuteľností, vrátane príslušenstva na účely ich správy a predaja, do majetkových účastí v realitných spoločnostiach a do likvidných finančných aktív, z ktorých ekonomickej podstaty vyplýva úzke prepojenie s trhom nehnuteľností. Korunový realitný fond má minimálne 85% majetku nepretržite investovaného do podielových listov fondu prvý realitný fond.